Partnerem tohoto rozhovoru je Rádio Trojka. Děkujeme. Děkuji vám, že jste přijala moje pozvání. První, na co bych se vás rád zeptal, je, řekněme, začátek vaší nemoci. Kdy jste si poprvé uvědomila, že je něco v uvozovkách špatně? Tak v podstate, keď sa nad tým tak spätne zamyslím, ja som už na základnej škole sa celkom aktívne venovala športu a v podstate už tam som mala veľmi ako keby stuhnuté svalstvo, bolesti klbov, ktoré teda, keď som si porovnala s mojimi spolužiakmi, tak boli ďaleko silnejšie. Vlastne to bol taký prvý signál, ktorý som ignorovala a až na strednej škole v podstate v nejakých mojich 17 rokoch som začala opúchať, začali mi naraz vypadávať vlasy, bola som neustále unavená a taktiež opúchanie tých klbov, čo vlastne sa v máji, čo je vlastne kvieten, tak vtedy sa to tak vyvrcholilo, že som si myslela vlastne, ja mám alergiu na nejaký pél alebo na niečo také vlastne. Takže v podstate na základe tohto som navštívila obvodného lekára, ktorý v podstate už na základe toho vzhľadu, ja som bola opuchnutá aj na tvári, to typoval vlastne na nefunkčnosť obličiek, čo sa potvrdilo hneď po odbere krvi, odberi moču. A vlastne ja som mala také šťastie v nešťastí, že vlastne som na tej strednej škole bola v Košiciach, kde bola fakultná nemocnica a teda som sa dostala fakt do rúk odborníkov. Behom 2 týždňov som mala tú diagnózu už aj potvrdenú. Tak to musím říct, že máte docela štěstí, protože já sám z vlastní zkušenosti vím, že diagnóza lupusu trvá většinou teda jako hodně dlouho. Áno, sama keď sa stretávam vlastne s pacientami podobnými lupusovými, tak niektorí fakt aj 20 rokov vlastne chodili po vyšetreniach, až kým sa dopracovali k nejakej diagnóze. Takže viem, že som skutočne mala vtedy také šťastie v nešťastí, že som sa dostala do rúk profesorky Podradskej, ešte vtedy ona bola vlastne nefrológii detskej. Keďže som bola neplnoletá, tak ja som išla, bola som hospitalizovaná vlastne na detskej nefrológii v Košiciach a tam fakt som mala to šťastie, že zrovna pani profesorka Podradská sa venovala lupusu už vtedy dávno, takmer 20 rokov dozadu. A uvažovalo se v rámci těch 2 týdnů, jak jste zmínila, i o nějaké jiné diagnóze, nebo byl ve hře jenom lupus? V podstate ten lupus, s tým sa pohrávali hneď. Ja už si nespomínam na základe čoho v podstate to bolo. Som mala vtedy 17 rokov a akoby to bolo pre mňa po španielsky, keby na mňa rozprávali. Ale robili mi biopsiu v priebehu pár dní, hneď prvých, čo som bola v tej nemocnici, biopsiu ledvín. A vlastne tam sa zistilo poškodenie 3. až 4. štádia. Čiže na základe tohto už si boli vlastne istí, že to v podstate asi lupus bude, ale samozrejme ešte sa robili následne nejaké vyšetrenia, ktoré to za každým teda len potvrdili. Zmínila jste, že jste onemocnila v poměrně velmi mladém věku. Jak jste toho svého v úvozovkách vlka tenkrát vnímala? Jak to na vás celé působilo? Paradoxne v podstate v tom mladom veku je človek taký asi voľnomyšlienkár viac a nevenovala som tomu až takú veľkú pozornosť. Samozrejme boli tam tie bolesti, boli tam nejaké opuchy, priberanie na váhe, ktoré akože v tej puberte samozrejme nie sú úplne vítané, ale v podstate som to zvládala fajn a ja som na sebe začala pociťovať až po 30-ke také nejaké možno problémy ako keby aj v pracovnom živote, aj v osobnom živote, že to prináša takže nejaké také možno psychické nejaké depresie prišli a takéto potíže psychické skôr. Čiže na začiatku som to brala viac v pohode, viac som sa tomu tak ako keby prispôsobila a až po tej 30-ke samozrejme začali prichádzať nejaké také pochybnosti.
Setkala jste se v těch začátcích s pochopením vašich problémů ze strany okolí? Áno, určite. Do istej miery samozrejme rodina mi vo všetkom sa snažila pomáhať, tam tá opora bola, aj to pochopenie, ale zase narážam na to, keď už človek začne akoby fungovať sám, začne pracovať, začne sa sám živiť a naráža na tieto napríklad na pracovisku problémy, ktoré sú spojené treba s častými návštevami lekárov alebo hospitalizáciami, tak jednoducho vždy skôr či neskôr dojde k nejakým konfliktom na pracovisku kvôli tomuto. A musela jste třeba vysloveně díky vašim zdravotním problémům měnit to zaměstnání? Áno, musela som niekoľkokrát meniť zamestnanie, ktoré som v podstate nebola schopná zvládať po niekoľkých mesiacoch v takom nejakom pracovnom nasadení, v ktorom som fungovala, tak vlastne sa to vždy na tom zdraví odzrkadlilo a skončila som trebárs na mesiac, na 2 mesiace v nemocnici. Takže áno, kvôli tomuto som sa snažila vždy hľadať si nejakú prácu, kde by bol ten pracovný čas flexibilný a vedela to prispôsobiť vlastne tomu stavu zdravotnému. Já teď nechci, aby to vyznělo nějak zvláštně, ale já úplně přesně nevím, jaký je u vás přístup k informacím, co se týče lupusu. Popsala byste nám to trochu detailněji? Musím sa priznať, že v posledných trebárs 10 rokov, alebo nech nepreháňam 5 rokov, je tá osveta, čo sa týka lupusu, viditeľne lepšia, ale stále si myslím, že sa dá na tom pracovať, stále veľa ľudí absolútne netuší aj z môjho blízkeho okolia, o čo ide vlastne, čo to obnáša a tak ďalej. Niektorí to nikdy ani nepočuli. Takže je to ďaleko lepšie, ale myslím si, že stále sa dá zabrať. Keď si to porovnám s tým začiatkom, v tých 17 rokoch, tak teraz mám 36, takže to fakt, akože pravdu povediac, som mala pocit niekedy, že aj lekári samotní tápali. Nechcem nikoho uraziť, ale v podstate fakt to bolo také, že si ma prehadzovali z oddelenia na oddelenie a mala som veľakrát pocit, že sami nevedia, čo robiť. Ještě k tomuhle se zeptám zase z vlastní zkušenosti. Vím, že ze začátku, než padne ta diagnóza lupus, tak vás ti specialisté většinou směřují na psychiatrii. Stalo se vám to taky? Nie, mne sa to nestalo kvôli lupusu. Na tých začiatkoch určite nie, ale hovorím až po 30-ke, keď napríklad ja osobne som mala celkom problém sa stotožniť s tým, že nemôžem mať deti, alebo aspoň takto mi to bolo prezentované od lekárov, čiže ja som mala skôr vtedy také výraznejšie depresie, povedzme, a práve vtedy prišli tieto návrhy, že by som aj kvôli tej diagnóze, aj kvôli tomu, že vlastne už sa liečím dlho, mala navštíviť preventívne psychologa, psychiatra. U nás poměrně dobře fungují, řekněme, pacientské spolky, jako je třeba Revmaliga. Sledujete nějaký takovýhle spolek i vy? Sledujem klub Motýlik, ktorý vlastne prevažne funguje na Facebooku a vlastne tam sú aj nejaké rozhovory jednak s pacientami, tak s odborníkmi, ktorí sa tejto problematike venujú, tomuto ochoreniu. A na závěr taková filozofičtější otázka, kterou podávám každému. Co byste vzkázala člověku, který nedávno slyšel diagnózu lupus a třeba ještě úplně neví, co dál? Určite bude veľa chvíľ, ktoré proste pacienta prekvapia. Bude musieť častokrát proste asi ísť cez svoje limity, ale jednoducho sa nevzdávať, lebo je to také ochorenie, ktoré vždy je tamto svetlo na konci tunela. Že vždy sú proste tie horšie dni a sú dni lepšie, ale jednoducho netreba sa vzdávať a vlci sú bojovníci. Pozitivní zakončení. Tak děkuji za váš čas a přeju vám, ať se vám dál daří minimálně tak jako doteď. Ja vám ďakujem za váš čas, že sa tomuto venujete a taktiež vám prajem hodne zdraví. Děkuji moc. Naschle. Pekný deň. Dovidenia.